Ahoj človek, moje meno je Ved a dneska som tu. Ja som aj. Na Facebook som napísal, nech mi dajú ľudia proste nejaké dokumentov, nech mi napíšu nejaké otázky a ja na ne formou videa odpoviem, lebo nemám čo točiť, ja som zapredaný. Nemám peniaze na energetiak, tak musím točiť takéto videá. A keď mám 420 sa neuberú. Dobre, takže nebudeme nič zdržovať, ideme proste na to. Dobre, takže ideme na prvú otázku. Čítaj mi otázky. Ktoré? Aká ja neviem čítať. Ani ja neviem čítať, preto ti to dávam. Otázka číslo 1. Zhodíš dready? Možno keď budem paniť, tak zhodím dready. Čak si paniť. Ja nie som paniť. Aha. Počkaj, nie, že či zhodím dready, no rozmýšľal som nad tým už asi pred týždňom, že či zhodím dready, lebo proste neviem sa tam neopravovať sám a nebaví ma furt chodiť do počiar, ale vlastne ma baví chodiť za tým typkom, takže nie. Ale proste stalo mi to v kuse, tie vlasy, hej, tie antény a proste sralo ma to, že vyzerám jak zdegenerovaný feťák, čo potrebuje rýchlo dávku, ešte tak aj chodím a vyprávam. Ale počas sa mi to padlo a ešte k tomu som bol na koncerte, tam mi to niekto ogrcal. Proste rozmýšľal som nad tým, ale nie, nezhodím si dready jedine, pokiaľ by som ich mal niekde popás a už by mi vadili. Ale keby to mám popás, tak si to rozhodne nezhodím, takže nie. Otázka číslo 2. Prečo si taký škaredý? Kámo, to sa mi stala taká príhoda. Ja keď som bol menší, tak proste ja som bol v nemocnici a mňa som pálil jednej sestričke, čo ma akurát držala. A ona mi ešte kopla do hlavy, že fú, ty čo padáš, vieš? A potom sme išli tam mi zoperovali mozog, potom si chceli, že namiesto mozgu tam máš krečka, ktorý mi šlape v koliečku na peninách, ty kokot a potom, že nechápem čo. Aj tak vyzeráš. Kedy ma prídeš pozrieť od Ruska? Nepríde. Ale nie, keď si vybavím vlaky zadarmo a zabudol som, kde bývaš, vieš, niekde na konci Slovenska, ale proste neviem. Neviem, nič neviem. Ďalej. Samol, ja však sa ťa pýta, prečo sa voláš jak ja? Náhoda? Ja myslím, že nie. Nemyslím si. Si homosexuál? Jasné, že som, však preto tu točím s týmto, však po videu ideme kurovať do Kamelotu. To verka. Talala sa pýta, či ho pozdravíš. Ahoj Talala. To je Talala, to nie je, že Talala spolu. Ja aj Talala. Akože ona je Lala. Tá Lala. Ja aj počkaj, čau Talala. Čo, ty si to dojebal? Natočíš normál ľudia vs. ja? Neviem čo to je, ale počkaj, ako, ja nechápem, v živote som taký formát videa nevidel a takže neviem ani čítať, takže... Kedy skapeš? Keď si tam ostria dready, tak si strelím pištolou do hlavy. Rozmotal som si jeden dread, rozmotáš si aj ty jeden? Poďme na to, kámo, daj mi perov, ja to rozmotám. Dávaj, ja ti to rozmotám, nie. JAU! Môžeš si nakresliť cicinu na čelo? Na lico. Máš cicinu na lico. Aspoň niekde, poďme na ďalšiu otázku. Počúvaš rap? Ak áno, kto je top? Neviem ti povedať, že kto je top, lebo tak samozrejme svoj názor na toho, kto je top, ale rap počúvam, ale predovšetkým počúvam, čo sa týka hudby momentálne hlavne reggae. Nie som feťák, hej? Ja iba, dredatý. Hej, ja nefetujem, iba sem tam tak decentne. A čo sa týka toho rapu, v poslednej dobe počúvam Logika strašne. Ak neviete, kto to je, choďte si to pustiť, podľa mňa dostanete nejaký cancer, ale nie. Proste... Z Logika cancer, to dá logiku. Ale hlavne počúvam reggae teraz. Prečo nadávaš vo videách? Lebo kokot. Ja neviem, nenadávam vo videách, čo by som nadával do piči vo videách, čo som ja ty kokot nejaký skurvený, oný nadávač alebo čo? Máš radšej starší metal ako Iron Maiden alebo Metallica, alebo máš radšej neometal ako Asking Alexandra Bomatova? Chlapče, uvedal si jednu vec. Neometal nemôže byť Bring Me The Horizon, keď BMTV je metalcore, dobre? Keď teraz tak na tým rozmýšľam, neviem, či môžem povedať, že Bring Me The Horizon je metalcore, keď teraz hrajú pop rock. Najradšej počúvam ten starší metal, ako si povedal, že proste, jak si napísal, že Metallica, Iron Maiden, Judas Priest, a tak, ale Judas Priest, tak nie, len som spomenul, aby ste si mysleli, že som frajer, že viem takú kapelu. Ale jednoznačne Iron Maiden je moja najobľúbenejšia kapela, ale počúvam aj hlavne z metalcoreu, hlavne Blood for Valentine, Asking a tak. Ale jednoznačne vyhráva starý metal. Pozdravíš mne, potrebujú pozdrav od celebrity. Ahoj Tadamač. Ináč všetci poď, ty sa pozri, ty normálne pozri. Pozerám sa pozri. Neodberá sa oči a pozeraj sa pekne na mňa, hej. Pred chvíľkou sme išli z mesta, som išiel domov, išiel som sa prezrieť, dal som si kabatík, všetko úplne chip, elegantný proste. Najviac a idem cez prechod takto, tam stojí auto, originál stálo, že akože stojí pri prechode, hej. Tak ja som išiel, čo nespravila tá holka, čo sedela za autom, proste bum, šlapla na brzdu, nabrala ma, ja som vyskočil na kapotu a zrazilo ma auto. Povie to ja, lebo to povedal na kokot. Išli sme sa ku nemu prezlieť, teda on sa išiel prezlieť. Typkyňa proste stála na prechode, nie že proste pred prechodom, ale na prechode. No a ja som videl, že už ako pôjde, tak ja som zostal stať na mieste, no a Sámko samozrejme ide pred ňou, on je pred ňou, nie? Typkyňa sa pozerala takto na druhú stranu, Sámko ide z druhej strany a samozrejme, že typkyňa dala plyn a Sámka nabrala pekne na kapotu, Sámko takto sedí na kapote
odtiaľ nájde s ním. A jej pože, to si zo mňa robíš piču. Ďalšia otázka. Ema Mikulova, vieš o tom, že som super? Nie, ty si úplne na piču. Ale nie, si najlepšia, najkrajšia, milujem ťa z celého srdca, vezme si ma. Nie. Dobre, ďalšia otázka. Čo bolo skôr, strom alebo semienko stromu? Semeno som, ja som zasedol strom, keď som ostriegal krík. Počkaj, ja nad tým porozmýšľam. Teoreticky, strom, keď išiel trtkať so stromkou, tak v podstate vytvorili to semienko, doniesol im bocian druhý strom, a ten strom malý zasedil semienko do zeme. Tým pádom v podstate boli stromy skôr jak semienko a potom úplne... Takto, keď prídete na biológiu, tak budete mať z nej to isté. Presne, 4. Ja som skoro prepadol. Teraz taká baba ti píše taký krajší citatík, že videom aj ty môžeš byť šťastný, si pomohol viacerým ľuďom. Ako reaguješ na to, keď ti píšu, že si im pomohol, že ti ďakujú? Ináč ďakujem aj ja, to ti píše Miška Výrosteková. Čo sa týka hentoho videa, to video akože aj mne dalo dosť, a ako čo sa týka aj na views a tak, a všetko v podstate bolo z mojej hlavy, čo som akože aj zo skúsenosti a hen takých vecí, nič som si tam proste nečítal nič, maximálne to, čo som si doma zopísal, že jak to proste prevediem to video a hen tak. Strašne ma to proste hypuje, keď mi niekto pošle správu, že proste, že ďakujem, a teraz vám hodím správu od jednej typky, čo mi napísala tá kamarátka to preposlala mne. Proste strašne som rád, keď niekto napíše nejakú takú vec, lebo hento video fakt som nevedel, že tým niekomu proste pomôžem, lebo predsa len výroky malého chlapca, ale tak ďakujem. Ďalšia otázka, tuto preveda. Predveda. Počkaj, akože veda, prevedu. Otázka prevedu. Preveda. Však hej, ale ja som povedal, otázka preveda, až veda je veda. Ja sa cítim byť vedľa teba retardovaný. To nebude tým. Čo ťa motivovalo začať s videami? Ako vnímaš, keď ideš po ulici a niekto začne po tebe kričať, že aha, to je ved. Ako vnímaš hejty? Hejty nemám, teda že vraj mám, ale o tom neviem, napríklad pri videu aj ty môžeš byť šťastný, mám 6 dislikeov a dajme tomu, že nejakých 260 lajkov a 2800 views, takže... Sámko, vážne si myslíš, že nemáš hejty? Ty si slabý! A čo ma motivovalo na natáčanie videí? Vyhodili ma z roboty. Už dávnejšie som proste chcel natáčať videjka, lenže mal som na to proste malý beh, aj teraz mám na to malý beh, ale tak keď si tak vezmete, že Gogo a henty, oni, takí tí väčší youtuberi, nehovorím, že som veľký youtuber, mám iba 427 odberov. Proste začali natáčať už v menšom veku a pozrite sa, kde sú teraz, hej. A pochybujem, že ja tam niekedy budem, keby mi všetci zdieľate videa, ja by som mal trošku zdieľať mi tie videá. Zdieľajte mu tie videá, lebo dostanete. Ja normálne sa vám prijal, no. Dostanete dáček postroček a budete zdieľať videá. A teraz konečne prišlo to, že kamarát má proste statív, kameru, tak som mu proste povedal, že kamo, požičaj mi to, ja budem natáčať a hen také veci, a tak som začal natáčať a nechcel som byť jak títo začínajúci youtuberi, že proste sú takí spomalení v tých videách a hen tak, nehovorím, že každý, že proste čaute, moje meno je neviem čo a moje meno je oné, joystick od Playka a toto je nové video, ťa vítam u môjho prvého videa, dneska si tu budem jebať flašku o hlavu. Proste taký spôsob videí som nikdy vám nechcel. To je typ videí, že ahoj, ja som Joystick, dneska ťa vítam u challenge, ako si rozjevať hlavou plechovku. A tak, teraz proste mám konečne príležitosť, tak som to využil a hneď proste po 3 mesiacoch mám 400 dáčov odberov, 427 odberov. Som za to rád, mám iba 8 videí síce, a čo sa týka môjmu natáčaniu, 5 týždňov, teda v podstate mesiac som nevydal video. Kvôli nie, zaberiem to na seba, to kvôli nie. Ja som ho v podstate oplodnil a jeho mamka do mňa začala pičovať, že prečo som mu spravil decko, a tak sme to museli rýchlo vyoperovať. A proste na to nebol čas, ale teraz nemal som v podstate po ruke ani statív, ani kameru a tak som proste nemohol natáčať videjka. Presne tak. Ako vnímaš, keď na teba kričia ľudia, že tam je vid a také veci? Cítim sa na jednu stranu fajn, pokiaľ sú to fanúšikovia, síce nemám asi fanúšikové, ani som v podstate nezačal točiť na YouTube. Ale Sámko, ja som tvoj fanúšik. Mám fanúšika! Idem po škole a nejaká baba na to začne kričať čau vet, alebo priskočí pri mňa čau. Idem okolo nej, pozdraví sa mi, pohoda, ozdravím. O 20 sekúnd ide okolo mňa a zase povie čau vet, potom ide zase preč, o 20 sekúnd príde okolo mňa a povie čau vet, a tak. A tak. Ma dosť potešilo, keď som išiel s kamarátom po vonku a prišli za mňa nejaké dve holky, že... Ideš si zajebať? Že hej, môžem sa s tebou odfotiť, a ja iba, že... Ešte raz, že sorry, že dlho nebolo proste video. Ďalej, mám pre vás otázku, že či mám natočiť ešte challenge s týmto Dylanom tu. Ja som tu není.
Ja idem domov, do piče, doma nemá, no. Však ty si doma, ty degeš! Aha. Viem, že toho poviem už milióntýkrát, ale čo sa týka videí, nemyslíte si, že som skončil, keď 5 týždňov nebolo video. Neskončil som a nebojte sa, už takáto pauza, sľubujem, že pokiaľ sa niečo nestane, tak taká pauza nebude. Pokiaľ mu zase nespravím decko, tak nie. Chcem sa vás opýtať, či by sa vám ešte ľúbil formát akože videí, že by som niečo proste herné video, dajme tomu, že kamarát, ja na to nemám momentálny počítač, ani mať asi nebudem, lebo som chudobný a YouTube má som na piču. Mimochodom, milujem GTA 5, proste má najobľúbenejšia hra a v nej proste milujem stuntovať. Takže keby náhodou, keď natočím niečo z GTAčka, jednoznačne to budú stunty. Ak sa vám video páčilo, tak mrknite tam like. Ak sa ti video nepáčilo, tak ja neviem, chod sa zabiť alebo tak. A daj mi odber ešte predtým, dobre? Ak sa ti video nepáčilo, vyderaj si vlasy, vypíchni si oči na oči, si napíchni maličky z vlasov, si správ vlasy a napíš to prosím ťa do ryti. Takže, ak sa ti páčil tento typ videí, tak proste napíš mi do komentárov, že bolo to v pohode. To bolo pre toto video všetko a čauko. Motivovalo ma proste, už dávnejšie som kurva, piče, do piče. Si mi zlomil ruku? On ma chce znásilniť! Pomoc! Napíšte do komentárov svoju, do piče! Teraz si vlastne vypichni si oči na oči, si napichni paličky z vlasu, si sprav do piče! Ak sa ti video nepáčilo, vypichni si vlasy, čo? Ak sa ti video nepáčilo, vypichni si vlasy. Nie, zase som to povedal! Ak sa ti video nepáčilo, tak si vypichni. Choďte von tam, nepozerajte nás, choďte von. Teda najprv dopozerajte toto video. Čak, ale nechám tú reklamu, aspoň pozrieť, mám peniaze. Jak vyzerám ako čistý buzerant. Všetci to vieme. Exploited je gay.